Na Slovensku máme historicky prvého lámu, čiže učiteľa buddhizmu. Stal sa ním bývalý policajt Tibor z Andoviec. Slovenský láma je však iný ako tí tradiční, nežije v kláštore a je ženatý. 4 tibetské zástavy a optimistická plastika pri vchode. To je exteriér buddhistickej svätyne, ktorá sa už na prvý pohľad líši od klasickej tibetskej. Napokon aj láma, ktorý v nej žije, je atypický. Dlhé roky som robil bojové umenia a z toho vychádza to, že som bol trošku impulzívnejší, agresívnejší, ale odkedy som sa do hĺbky začal venovať tomuto učeniu, tak sa stalo, že som sa upokojil, ukludnil, zharmonizoval. Ako vidíte na fotkách, ešte pred pár týždňami nosil láma Navangkunga Puncek, teda všetkými milovaný pán reči, dlhé vlasy. Navyše, kým iní lámovia sú mníchmi, ten náš je ženatý a má 2 deti. Ja som bol najprv ženatý, až potom som sa stal lámom, takže... A už som si potom manželku nechal. Práve s manželkou Dáškou zakladal prvé tibetské centrum na Slovensku. O titule láma sa mu vtedy iba snívalo. Po 10 rokoch je sen skutočnosťou. Khenpo Rinpoche je jeden z najväčších lámov línie Chonang, ktorá žije vonku, mimo Tibet. No a práve tento veľký láma teraz k nám prišiel a pri tejto príležitosti nás Rinpoche prekvapil tým, že mi dal titul láma. Bežný človek neviem, ako sa vie stať lámom, podľa môjho názoru to ani nie je možné. U mňa to prebiehalo tak, že som viedol množstvo meditačných ústraní u nás doma a posledné 4 roky som bol asi každý rok, asi 3 mesiace vedľa Rinpocheho v jeho kláštore. Slovenský láma tvrdí, že nový titul, rovnako ako vyznávanie buddhizmu, mu život navonok veľmi nezmení. Dokonca sa nemieni vzdať oslavy Božieho narodenia. Celá naša rodina je kresťanská, takže oslavujeme Vianoce, užívame si pokoja, kľudu a mieru, ale snažíme sa vyhnúť sa alkoholu a mesitej strave, to je celé. Nechystá sa nosiť sukňu ani vstúpiť do kláštora. Naďalej sa bude dennodenne venovať meditáciám a sláviť okrem Vianoc aj buddhistické sviatky. Želáme si, aby každý disponoval príčinou šťastia, aby sa stratilo utrpenie a tak ďalej. No a nakoniec to, čo sme vytvorili, tú pozitívnu energiu, obetujeme všetkým žijúcim bytostiam, to znamená nie len ľuďom, ale aj zvieratkám a nie len ľuďom, ktorí žijú na Slovensku, ale všetkým ľuďom na celom svete. Buddhizmus vraj u ľudí potláča túžbu po materiálnych statkoch a prehnanú ambicióznosť. Napriek tomu má slovenský láma pred sebou veľký cieľ. Chce vybudovať oficiálnu stúpu. Stúpa je vlastne sakrálny predmet alebo sakrálna budova, ktorá rozširuje mier a harmóniu okolo seba. No a toto je môjim cieľom v tomto živote. Toto dosiahnuť. A keď to dosiahnem, tak sa mi splnil sen.